sobotu 7. februára sa uskutočnilo referendum o ochrane rodiny, ktoré iniciovala Aliancia za ochranu rodiny. Keďže účasť na ňom nepresiahla 50%, Ústredná komisia pre referendum ho vyhlásila za neplatné. Na tomto už 8. všeľudovom hlasovaní v histórii samostatného Slovenska sa zúčastnilo iba 21,41% oprávnených občanov. V Holíči bola z tohto pohľadu účasť podpriemerná, dosiahla iba 14,2%. Z 9086 občanov zapísaných do zoznamu na hlasovanie prišlo k volebným schránkám vyjadriť svoj názor 1274 ľudí. Na otázku, či občania súhlasia s tým, aby sa manželstvom nemohlo nazývať žiadne iné spolužitie osôb okrem zväzku medzi jedným mužom a jednou ženou, odpovedalo 1168 zúčastnených kladne, čo je 91,68%. Za to, aby párom alebo skupinám osôb rovnakého pohlavia nebolo umožnené osvojenie, respektíve adopcia detí a ich následná výchova, hlasovalo 1126 zúčastnených Holíčanov, teda 88,38%. K tomu, aby školy nemohli vyžadovať účasť detí na vyučovaní v oblasti sexuálneho správania či eutanázie, ak ich rodičia alebo deti sami nesúhlasia s obsahom vyučovania, sa priklonilo 1068 hlasujúcich Holíčanov, čo je 83,83%. Pre zaujímavosť ešte doplňme, že v Kbeloch bola účasť 16%, v Skalici 14,83%, v Senici takmer 13% a v Šaštine Strážach 19,92%. Z obcí Skalického okresu prišlo k referendu najviac hlasujúcich v Lopašove až 69,74%. Naopak najnižšia účasť bola v Kopčanoch, kde o referendum prejavilo záujem iba 9% oprávnených občanov.